To, že prvý zápas šampionátu, hoci proti papierovo slabšiemu súperovi býva vždy náročný, potvrdil aj ten s Bieloruskom. Hneď v úvode stretnutia obranca Graňák trafil žrť, čo akoby predznamenalo naše strelecké trápenie sa, výborný výkon Mezina a dlhé čakanie na góly, ktoré mali priniesť naše víťazstvo. V 10. minúte sme navyše stratili obrancu Ivana Majeského, ktorý si už žiaľ na turnaji nezahral. V prvej tretine preveril obranu i Lašáka Grabovský, no zverenci trénera Františka Hosu mali stále viac z hry. Podobný obraz boli v druhej časti, ani v jej priebehu však slovenskými fanúšikmi zaplnená viedenská hala gól nevidela, hoci šance v podaní Šatana či Pálfiho po góle volali. Skoro otvoril Marián Hossa v úvode tretej tretiny. V 42. minúte po spolupráci s Demitrom a Gáboríkom strelil prvý gól nášho týmu na šampionáte. Radosť tesného vedenia však trvala len 2 minúty. To spolupracovali azda najnebezpečnejší Bielorusi, Grabovský a Kolcov, ktorý v 44. minúte vyrovnal. Slováci však naďalej tlačili a v 57. minúte rozhodli o svojom tesnom, no zaslúženom víťazstve. Mikulčík hrá sa ďalej, samozrejme, to je čistý zákrok Hosu. Gól! Vynikajúco Marián Hossa a Maroš Gáborík, takže Renčania si spoluprácu zopakovali, vymenili garde a to, o čom sme hovorili, o tom srdiečku, o tom ísť do konca, o tom bojovať, o tom natlačiť sa pred bránu, to sa teraz stalo.